Ani to neskúšaš. Ale možno by som ti uverila. Presne ako keď si mi hovoril, čo všetko pre teba znamenám. Neklamal som ti. Je pekná. Prestaň. Vlastne obaja ste pekní. Svedčí vám to spolu. Táňa, prosím ťa, prestaň. Ty musíš byť v tej Amerike naozaj slávny, keď o vašich zásnubách píšu v novinách. Dovol, aby som ti to vysvetlil. Na čo? Čo mi chceš vysvetľovať? Ja už chápem, prečo sa tak súrne musíš vrátiť domov. Lebo ťa tam čaká tvoja snúbenica. Jane. Táňa, počkaj. Prečo si to urobil? Prečo si ju podviedol? Táňa. Bavil si sa? Lebo ja nie. Táňa, otvor! Choď preč. Táňa, musím ti to vysvetliť. Nechcem nič počuť. Táňa, ja ti to chcem vysvetliť. Táňa, otvor tie dvere, lebo ich vyrazím. Myslím to vážne. Máš minútu. Toto bude na dlhšie. Bolo by fajn, keby som za tebou nemusel bežať cez pol dediny, aby sme sa mohli porozprávať. Nehnevaj sa, ale nemám chuť sa rozprávať. Fajn. To mi vlastne vyhovuje. Teraz budem chvíľku rozprávať ja a ty ma budeš počúvať. Nebudem počúvať tvoje klamstvá. Táňa, nikdy som ti neklamal. A nemienim tým teraz začať. Pravda je, že Jane bola moja snúbenica. Ale rozišli sme sa. Tak prečo si mi o nej nepovedal, keď ste sa rozišli? Nepýtala si sa. Vieš čo? Tam sú dvere, páči sa. Táňa, ty si myslíš, že ja sa budem chváliť tým, že som nechal moju bývalú snúbenicu takmer čakať pred oltárom? Nie som na to hrdý. No a keď ste zrušili zásnuby, prečo sa aj o tom niečo nepísalo? Kto povedal, že sa o tom nepísalo? Práve naopak, boli toho plné noviny. To ti ale asi nikto nepovedal. Táňa, ak chceš, aby som odišiel, tak povedz, ja odídem. Ja som taká hlúpa, že som verila. Nie si. Ale aj tak mi to bolo divné, že niekto ako ty sa zaľúbi do obyčajnej baby z dediny. Čo je na tom divné? Neviem. Píšu o tebe v novinách ako o nejakej hviezde. No a čo? Môj otec má peniaze, to je tak všetko. A čo sa medzi vami stalo? Teda, nemusíš mi to hovoriť, ja sa nemám čo starať. Nie, počkej, ja s tým nemám problém. Nechcem, aby medzi nami boli tajnosti. S Jane sa poznáme od malička. Naši otcovia sú kamaráti a tým pádom sa od nás viac menej čakalo, že sa dáme dokopy. Jej otec vlastní nejaké hotely a investoval aj do otcovej nemocnice. Ale rozišli sme sa. Neľúbil som jej. Poď sem.